Čaute ľudia, no a ja vás vítam u nového videa. Dneska si zahráme znova Ark Survival Evolved. No v tomto diele mám v pláne ochočiť si Parasaura. A v ďalšom diele už chystám Raptora, len ešte budem musieť získať aj uspávacie šípy. Tak si naťažíme aspoň 2. No ako, nie naťažíme, ale skôr vykraftíme. 2 uspávacie šípy, keď tak aj 5, lebo našiel som si takého celkom pekného Parasaura s levelom 60. Tak si ho dneska ochočíme a dúfam, že to všetko, ten taming prebehne v poriadku. OK. Nazbierame si nejaké narkoberry. Pôjdeme si vykraftiť tie šipy. Tak bude treba na Mortal and Pestle. Hide a Stone. Ty vole, ja to nebudem túto furt ťažiť. Dúfam, že kože mám dosť. Mega dúfam. Musí mi tu chuť dúpať ten Brontosaurus. Reálne, ja nemôžem pracovať. Musím si nájsť za kamerou voľaký čas, by som ho odlakal, lebo to sa nedá. Kde mám svoje čestky? Tu? Kde? Kde ich mám? Čo? Kde som to dal? Vole. No, túto. Kožu by som mal mať u seba niekde. Jasné, že mám. Všetko mám. Vykraftíme si ho. Keby tak, no tak bol by som rád. No, aj stovko bobulí. Vybavené. Toto si sem zatiaľ položím. To nejde. Ja si musím odomknúť aj. Ja to ešte mám odomknuté, ani stavby. Čo na to potreba? Drevo. OK, to mám. 6. Dobre. Vykraftíme. A položíme. Si musím počkať, kým sa mi to vykraftí. No. Dám to nie sem, lebo tam si postavím svoj barák. Dám to takto. Ideálne. Sem si položím Mortal a vykraftím si nejaké tie uspávacie šipy. Bum. Bum. OK, to vidí asi na 6. Na 7 dokonca, OK. Díky za kľúče. Ešte 3. Už iba 2. Všetko berem. Nice. Vybavené. Čakať. Ja už budem mať kompletný set, len ešte čiapku potrebujem. Nevadí, aspoň niečo. Toto môžem dropnúť. Prskavku si dám ako skin na torčku.
To je nádherné. OK, prebijeme luk. Nie, ja ešte potrebujem bolu. Ja ešte ani odomknutú nemám. No, skvelé. Bola. Tu je. Iba stone. Jedna bude stačiť, určite. Bereme. To akurát vystačilo, nie? Presne na jednu, OK. Poď mi. Poď ku mne, nice. A môžeme sa vydať na cestu. OK, poďme. Mám bobule. OK, aspoň nejaké mám, to by malo vystačiť. Ako 60, ako nie je to až úplne, že malý level. Ale vyskúšam ho chočiť. OK. Tuto by niekde mal byť. Zase som smedný. Dobre. To je on. Mal by to byť on. Nice. Prosím, nech spí. Jednu do tela. No tak spí. Yes! Akurát to vystačilo. 7 šipov. Uvidím, koľko sa bude ochočovať. No, toto bude trvať mega dlho. Aj keď. Nie, vidíme sa, keď sa ochočí. Tak sa vidíme, teda. OK, už sa za chvíľku ochočím. Tak to už s vami prečkám. Pekne tu. OK. V ďalšom diele sa s ním Yes, už je ochočený. Tak mu dáme asi meno. Jaké meno? Niečo na prvý som vymyslel. Ne, viete čo, ja mu dám meno. Para. Proste také meno, že Para. No, že pôjdem sa s ním proste prejsť a takže ďalší diel teda sedlo na neho a možno, že aj Raptora. Čo musím dať? Neutrál. OK, poď za mnou. Mám taký pocit, že tu je Sarchosuchus, lebo počujem zvuky vody. Tak poďme radšej na pevninu. Poďme ho obehnúť, ak tam je. No, poď pekne za mnou. OK, let's go. No poď, no poď. OK.
OK, už ide za mnou. Nice. Poď ešte kúsok. OK. Už budeme doma. Oni v tomto novom arku aj zmenili zvuky tých dinov, lebo pterosaury a parasaury majú úplne iné mená. Či nie mená, ale zvuky proste. Robí proste také už iné a parasaurus tiež tak proste. Nejaké také. Je mega veľké teplo. Čo robím? Stop. OK, tak toto dnešné video je u konca. Ochočili sme parasaura, čo je mega veľký pokrok. Ďalší diel na ho získame sedlo. Keď tak si ochočíme aj raptora. A vidíme sa na budúce. Čaute.